pripravili o loptu. Teraz dobrá katonová prihrávka, lenže pohotový zásah Esmeralda Aluku, vďaka čomu... Dvojica hráčov. Čonka, ale už je vytlačený z dobrej pozície a navyše prichádza o loptu. Centrovaná lopta, Pačinda bol prikrytý Čegolejom. A obranca Trnavy loptu odhlavičkoval. Výborne teraz zabojoval Živkovič. Pambol. Ešte priestor pre Kuzmu. Kuzmová prihrávka na hranicu pokutového územia. Tam si to trošku hráči v bielom ponúkali a Mikuš už následne stráca loptu. Berie mu ju Aluku. Pretože bol to muž, ktorý mohol zariadiť, že ten duel proti Senici, duel dôležitý dvoch tímov zo spodku tabuľky, mohol mať úplne iný priebeh a iný výsledok. Dnes teda v zostave absentuje. No a na opačnej strane Erik Pačinda, rovnako 7-gólový strelec. Na strane Azango. Opäť Filip Azango Elaja, ale teraz bol proti nemu braniaci hráč Ľubičič. Séria vzdušných súbojov a hlavičkových súbojov nakoniec vedie zisku lopty hostí. Viazanko sa snažil pretlačiť, ale Esmerald Aluku sa výborne vrátil. Dokázalo to v defenzíve zvládla. A teraz cez Briganta štartuje do protiútoku. Huk. Dostal sa k lopte, nepís. Posledný krát strieľali aj domáci hráči. Odišiel Vida s číslom 18 a nahradil ho Sár s desiatkou. Hrá sa už nastavený čas. Je pripravený zasiahnuť do hry na tom najdôležitejšom poste, teda medzi tromi žrďami. Dunajská Streda teraz vybojovala optu a je tu šanca. Dunajská Streda zasiahne do fortu. Centrovaná lopta, Pačinda bol prikrytý Čegolejom. Obranca Trnavy loptu odhlavičkoval. Výborne teraz zabojoval Živkovič. Pambol. Na strane domáceho týmu, teda ŽP Šport Podbrezová. Dobre zapracoval Aluku, ale výborne zapracoval aj Kochan. Príliš čas si pripraviť takýto dlhší pás. Teraz dobrá Miliutinová práca proti Pačindovi. Následne Miliutin, ale už svoj pás obtrel o Alukuho. Je to iný, ale toto malo k penalte veľmi ďaleko. Hoci sa sektor dunajsko-stredských fanúšikov hnevá na hlavného rozhodcu. Toto sa naozaj pískať nedalo. Teraz ale Ľubičič posiela ďalší. Vida nereagoval na tento pás. Možnosť sa tak črtala na opačnej strane. Erik Daniel je dostatočne rýchly, ale teraz bol dobre stíhaný a tiesnený. Stadinov. Dokázal centrovať cez Ľubičiča, ale Esmerald Aluku bol v pokutovom území na svojom mieste. Maslo. Peter Maslo pridával Danielovi možnosť pre Kvózeho, ale Esmerald Aluku opäť odviedol dobrú prácu, opäť rozohral a opäť sa bude tlačiť pred Maciovú bránu. Erik Daniel doteraz skúša individuálne, ale Esmerald Aluku s ním stíhal a dokázal zablokovať jeho slimu. Ten sa dokázal uvoľniť. Príležitosť, Galantrezli sa ale už neprebil. Do 16. Esmerald Aluku ho dokázal zastaviť. A práve Aluku teraz môže byť... Ešte jeden center, ale ten trafil... Ten... Kristofera Vidu posúdený ako dovolený. A Dunajská Streda opäť sa zmocnil lopty. Dvoch protihráčov nakoniec padol, ale pískať sa nebude a dopredu môže ísť Bernardína s Kochanom. Už ich doplňal aj Turňa. Kochan sa snažil práve Matúša Turňu teraz naštartovať prihrávkou, ale tá... A teraz opäť príležitosť pre domácich Vida. Očakával teraz spoluhráčov z druhej vlny. Esmerald Aluku nakoniec dokázal tú akciu doplniť, hoci trošku s oneskorením. On pokračuje, teraz ale už bolo definitívne prerušené. Oravíkovi sa ale nepodarilo prihrať cez vracajúceho sa Esmeralda Alukuho. Davies. Ale táto prihrávka do druhej vlny nenašla nikoho z jeho spoluhráčov.
Protiútok Seničanom nevyšiel a Luku ešte dokázal loptu posunúť Pačindovi. Dekams. Sekulič. Schet sa prvýkrát zapája do kombinácie. Dunajská. Ak by gól dnes nepadol, tak by to bola 11. remíza Dunajskej Stredy. Množstvo súbojov vidíme v týchto chvíľach. Hrá sa na maličkom priestore. Šafranko. Ešte Grešák. Prihrávka mala smerovať na hranicu pokutového územia. Dobre. Davies len takouto krátkou prihrávkou na Pačindu. Pačindová prihrávka, ktorá ale bola poľahky zneškodnená Vajdom. Ale okamžite sa Dunajská Streda dostala k tej odrazenej lopredu. Pekná kombinácia, Dordevič, Kuzma. Alex bol tým tretím hráčom, ktorý tam teraz kombinoval. Spätná prihrávka na Kochana, lenže Kochan o loptu prichádza a následne si pomohol.